Zdravím vás, moje meno je Marian Kohn a vy počúvate ďalší diel podcastu Profilektor.sk. V dnešnom dieli podcastu sa pozrieme na to, ako sa pripraviť na maturitu z angličtiny, konkrétne jej ústnu časť. Už ako stredoškolák som pomáhal mojim spolužiakom zvládnuť maturitu z angličtiny. Tedy zadarmo, dnes sa doučovaním a výučbou angličtiny živím na plný úväzok. Za tie roky som nazbieral skúsenosti a prišiel na tipy, ako sa na maturitu pripraviť tak, aby nebola stresom ani pre žiaka, ani pre rodičov. Minule sme si povedali, ako sa pripraviť na písomnú časť maturity z angličtiny. Dnes si povieme viac o príprave na ústnu časť maturity z angličtiny alebo iného jazyka. Poviete si možno, že veď máj je ešte ďaleko a na prípravu je kopa času, ale čas beží rýchlo a preto čím skôr s prípravou na maturitu začnete, tým lepšie budete pripravení a tým menej stresu z nej budete mať. Takže poďme k veci. Z čoho pozostáva ústna časť maturity z jazyka? Ústna časť maturitnej skúšky sa skladá z troch časti. Popis obrázkov, voľné rozprávanie na vybranú tému s odpoveďami na doplňujúce otázky skúšajúcich a tzv. Roleplay, čo v praxi znamená, že sa simuluje konkrétna situácia z reálneho života, kde sa treba vynájsť a riešiť zadaný problém komunikáciou v angličtine. Ako sa efektívne pripraviť na jednotlivé časti ústnej skúšky? Na popis obrázka sa najlepšie pripravíte tak, že budete popisovať obrázky v angličtine. Na konci každej učebnice na prípravu na maturitu zvykne byť obrázková príloha. Odporúčam, aby ste si medzi spolužiakmi a rodičmi alebo aj s doučovateľom prechádzali jednotlivé obrázky a snažili sa ich pár vetami popísať. Ak aj niečo hneď neviete, nenechajte sa tým odradiť a predmety, ktoré neviete, ako sa v angličtine nazývajú, si vyhľadajte v slovníku. Účelom tejto časti je preukázať, že maturant má dostatočnú slovnú zásobu a vyjadrovacie schopnosti a je schopný popísať osoby a predmety a javy. Na voľné rozprávanie a diskusiu na vybranú tému sa najlepšie pripravíte tak, že si jednotlivé maturitné témy, najmä ich nosné články naštudujete. A to nielen očami, ale aj ušami. Všetky moderné učebnice, ktoré sa na slovenských školách používajú, majú priložené aj CDčka s nahrávkami článkov a iných textov a slovíčok z učebnice. Nie, to CD nemáte použiť ako podložku po článku a s čajom, ale na počúvanie. Pritom pravidelné počúvanie angličtiny má významný vplyv na našu výslovnosť a tým aj zrozumiteľnosť. Odporúčam pustiť si nahrávku textu a zároveň text sledovať očami. A potom si ešte raz text prečítať, tentokrát však bez CDčka a nahlas. Na zvládnutie roleplay na maturite odporúčam cvičiť rôzne situačné dialógy so spolužiakmi, pozerajte vaše obľúbené filmy a seriály v pôvodnom znení, ak ich originálne znenie je v angličtine alebo inom jazyku, z ktorého chcete zmaturovať. Ak vám pomohol tento diel dnešného podcastu, dajte o ňom vedieť na sociálnych sieťach. Ak máte otázky, kontaktujte ma na mojej webovej stránke www.profilektor.sk. Na tejto stránke nájdete aj kontakty na mňa, ak máte záujem, aby som vám pomohol s prípravou na maturitu. Pomohol som desiatkám študentov úspešne zmaturovať z angličtiny. Takže všetky informácie, ako som už povedal, nájdete na www.profilektor.sk. A ja vám ďakujem za vašu pozornosť, prajem vám veľa úspechov nielen pri maturitných skúškach.